Na kanáli Včelár obecný. Máme tu ďalšie video. Toto video bude o mini pluse. A za chvíľu si povieme, ako sme si zariadili mini plus a ako ho zaplnili včelami. Takže ideme na to. Takže mini plus sme si zariadili vo včelárskom obchode. Môžete si tam kúpiť všetci. Farbou si ho môžete natrieť ako chcete, ja som si ho dal takto žltou. A zohnali sme ho vo včelárskom obchode Drahovce a dokážete ho zohnať bežne aj na internete. Takže ak sa vám páči takéto mini plusy, kúpte si. No a teraz, že ako sme ho zaplnili včelami. Máme také jednoduché rámiky. Sú to Ečkové rámiky, ktoré sa dajú spojiť dokopy. Vlastne dva také mini plusové rámiky je jeden Ečkový. Takže spojili sme ich dokopy, zatavili sme si do neho medzistienku. O chvíľu ukážem, ako to vyzerá. A dali sme ho normálne vystavať do včiel. A keď to vystavali, matka to zakladla, zobrali sme to. Dali sme to do takéhoto mini plusu. A už teraz iba čakať, kým si vytiahnu matku. A keď si vytiahnu matku, sa spári, príde a už by mala normálne začať klásť vajíčka. A keď to dostaneme do sidy, obidva nadstavky, samozrejme tento nadstavok je prázdny. To mám len kvôli cestu, lebo sa mi nevošlo do jedného nadstavku s vrchnákom. Takže som dal jeden prázdny a dole mestí sa tam 6 rámikov vlastne. A vlastne za nejakých 5 dní urobím prehliadku a samozrejme natočím vám to, že ako tú prehliadku robím a čo bude ďalej. Takže idem vám ešte ukázať tie spájacie rámiky. Toto sú tie spájacie rámiky, takto si do nich jednoducho dáte medzistienku. Ja som si ich ešte nezatavil. A takto to tam vlastne vložíte a vidíte, že sa to tam krásne vojde. Takto popritláčate a normálne zatavíte zatavovačkou na rámiky. Samozrejme toto na spodku nevadí, tieto medzery včely si to vystávajú, takže je tuto na kraji, vôbec to nevadí. Takisto, keby ste mali takúto medzistienku, nevadí to, včely si to pekne dostávajú. Vlastne tá medzistienka je zjednodušenie práce tým včelám, aj takto, nevadí, oni si to dostávajú po tých bokoch, krajoch. Takže toto sú tie spájacie rámiky a ešte si ukážeme, ako vyzerajú spojené.